Ahojky, vítam vás pri dnešnom videu. Dneska sú to aktulky. Prišiel teda, myslím včera prišiel bazár 2. oktobra, dnes je 3. oktobra, alebo teda neviem teraz, či prišiel 1. alebo 2. oktobra, ale sa mi zdá, že prišiel 2. Tak poďme sa na to pozrieť. No ja už som si odtiaľ aj kone kúpila, už som mala nakupovačku, ale ktorú vlastne ešte vydám. Ale my sa ideme pozrieť na aktulky. Takže už sme tu. Takže sú tu vlastne Araby, Takehnery, Mustangovia a Haflingovia. Takže tu máme Arabov, je tu teda biely, čierny, zo všetkých sfarbení. Ak napríklad niekto nemá možnosť si ich kúpiť, ja už som si teda v nejakých včera kúpila, ako som hovorila. Takže ak nemá napríklad niekto možnosť si aktuálne pozrieť bazár, lebo ja neviem, je na dovolenke a nemá napríklad na telefóne, tak si ho môže pozrieť aspoň takto. To sú Takehnery. Tento je strašne pekný. Takehnery sú vlastne od 9. levela. Araby sú tuším od 1. hej. Mustangovia sú od 7. To mám, akože na inom čte. Tohto mám tu, toho som si aj včera kúpila, to viem povedať. Toto si chcem ešte kúpiť, ale neviem, lebo nechcem smieňať Starkony, keďže za týždeň bude Halloween, takže si nechcem míňať. Moja mačka sa tu práve teraz hrá. Takže mne príde strašne tento zaujímavý, že by som ho akože aj chcela, lebo tá lisinka aj všetko je pekné strašné. Tento mi príde úplne taký starý, ale stále je taký zaujímavý. A tohto mám vlastne na inom účte. A level 11 je potrebný. Takže bazár s vecmi myslím nie je. No. Tuto máte proste storage. Tuto si môžete kúpiť jedlo. Koľko vlastne nemám. Najlepšie, kebyže to je tak za 5 za 20, dobre, tak to ešte nejdem kúpať, lebo už som mi došlo papaníčko. A tuto sa môžete pohodlne usadiť a tu sú ešte nejaké veci. Takže toto je k dnešnému videu všetko. Dúfam, že sa vám to páčilo. A toto sú vlastne aktulky momentálne. Takže ja sa s vami lúčim a ahojte!